Nehnuteľnosti sú svätý zlatý grál slovenského trhu, aspoň to tvrdia Instagramy. Urobiť z 20 000 eur milión, to je iba otázka konzistentnosti a času. Ale kúpiť si nájomnú nehnuteľnosť dokáže bežný človek s bežným vzdelaním, ktorý jednoducho si našetril svoj nejaký malý príjem a dokáže prostredníctvom neho naštartovať to budovanie toho bohatstva. Keď si vyšperkujete algoritmus ako ja, tak sa dostanete k tomu, že stačí len nabalovať dlh na dlh a kupovať a prenajímať nehnuteľnosti. O 10 rokov budete bohatí. Samozrejme trošku zveličujem. Ako všetky skratky k bohatstvu, aj toto tak trochu smrdí. A tí, čo ma sledujú dlhodobo, vedia, že nie som fanúšikom investovania do nehnuteľností a stále ich vnímam skôr ako diverzifikáciu k ostatným investíciám, než jeden a jediný cieľ vo vašom investičnom živote. Čo ale absentuje vo všetkých investičných radách, je podrobná analýza slovenského trhu, ktorá by vám vedela cez čísla vysvetliť nástrahy trhu s nehnuteľnosťami a práve o to sa pokúsim v tomto videu. Je to dlhé video, ktoré sa na slovenský trh s nehnuteľnosťami pozrie komplexnejšie. Základná premisa väčšiny realitných poradcov znie takto. Našporte si na 20% z hodnoty nehnuteľnosti, ktorú si chcete kúpiť ako investičnú, teda, že budete prenajímať a zoberte si na zvyšok hypotéku. Časom, keď budete mať príjem z prenájmu a bankové stres testy vás pustia, kúpte si ďalšiu a potom zase ďalšiu. Všetky tieto nehnuteľnosti takto budete prenajímať a vytvoríte si rokmi veľký majetok.